Bratia a sestry, tak pozrite, čítame, že Spasiteľ sa narodil do rodiny Jozefovej, teda do rodiny tesára. A Mesiáš sám bol vychovávaný tesárom a sám sa stal tesárom však. Ale poďme sa na to lepšie pozrieť a v prvej Móšeho knihy v 2. kapitole 9. verš hovorí: A Jahvé Boh dal, aby vyrástol zo zeme všelijaký strom žiaducný na pohľad a ovocím dobrým na jedenie a strom života prostred rája, ako aj strom vedenia dobrého i zlého. Tu vidíme, že vyrástol všelijaký strom. Teraz je škoda, že není brat Jozef medzi nami, on lepšie pozná drevá, ale predstavte si, že sú stromy, ktoré sú žiaduce na pohľad, potom sú stromy dobre na jedenie a každý ten strom má nejakú svoju vlastnosť. Viete, sú stromy tvrdšie, mäkšie, tie drevá sú rôzneho druhu a pravdepodobne ten, ktorý vysadil tú záhradu, keby som povedal, že architekt, tak on je ten, ktorý to započal a on je aj ten, ktorý určil, ktorý z tých stromov akú bude mať vlastnosť. Viete, lebo architekt musí povedať, že táto stavba sa urobí takto a takto a na to sa použije toto a toto drevo a potom musí prísť tesár, ktorý sa vyzná v tej práci a urobí svoj diel práce. A teraz, keď pozrieme v 1. Móšeho, 6. kapitole, 14. verš. Učím si koráb z dreva gófera a spravíš koráb s priehradami a pokrieš ho zvnútra i zvonka smolou. Viete, v tej dobe, lebo ja dneska chodievam často cez Komárno a ja idem cez takú skratku. A keď idem cez tú skratku, tak idem naľavo popri mne pri Dunaji, je bývalá lodenica. Lodenica to je to, kde sa vyrábajú lode. Už sa tam nevyrábajú, to už sa dávno zrušilo, ale vyrábali sa tam lode. A mám za to, že na Slovensku bola aj škola, nejaká lodná, ak vôbec, na to, ako treba vyrobiť loď. Ale za dní Noého neexistoval žiadny inštitút, žiadne školenie, dokonca internet tedy ešte nebol, pravdepodobne. Čiže internet nebol. Viete, a teraz musí človek postaviť koráb, loď, ktorá sa udrží na súdnych vodách. Viete, tie vody nebudú až tak kľudné, až tak pokojné, čiže není to niečo, čo je veľmi, veľmi jednoduché. Čiže toto musí byť veľmi kvalitná práca. A teraz čítaj ešte raz, to skúsme prečítať, a len dávajme pozor. Učím si koráb z dreva gófera. Pozrite sa, tuto hovorí architekt, ak to tak môžem povedať, viete, ja nechcem niekoho schadzovať alebo nejak umenšovať veľké meno pánové, ale ako architekt hovorí, učím si a teraz z tohoto dreva. Viete, on nemal známosť, on nevedel, skade by zobral, ktoré drevo, ktoré bude hodné drevo na to, aby si ty postavil koráb na záchranu ľudských životov, na záchranu sveta. A číta ďalej. A spravíš koráb s priehradami a pokrieš ho znútra i zvonku smolou. A pozrite sa, tu už Noé dostáva know-how, či jak sa tomu hovorí, že dostáva presné inštrukcie, ale všimnite si toto. K tomu, aby niekto postavil z dreva loď, archu, pravdepodobne mal by byť tesár. Ale keď není tesár, mal by dostať know-how od tesára. Mal by dostať inštrukcie od niekoho, kto sa rozumie, ako sa drevo spája, ako sa drevo očisťuje, ako sa spraví tak, aby sa nenapilo to drevo vodou a tak ďalej. Čiže tu niekto
ako keby, lebo pozrite sa, najlepšie ako naučiť tesára pracovať s drevom, je najlepšie, ako ho bude učiť tesár. Predstavte si, že niekto robí s elektrikou a mal by naučiť niekoho robiť tesárčinu. Tak to je nemysliteľné. Čiže najlepšie, ako z tesára alebo z človeka urobiť tesára je, keď k nemu prehovorí tesár. A teraz pozrite sa, v 2. Mojžišovej 25. kapitole 10. verš. A spravia trúhnu zo šitínového dreva, ktorá bude 2,5 lakťa dlhá, 1,5 lakťa bude široká a 1,5 lakťa bude vysoká. Spravia truhlu zo šitinového dreva. Pozrite sa, jak je zaujímavé, že najprv hovorí, spravíte toto z dreva gofera, teraz spravíte akáciové, či aké je to šitinové drevo a dáva k tomu znovu presné rozmery. Ako keby prehovoril tesár. Viete, ako keby niekto, kto sa absolútne vyzná, a ešte 2. Mojžišova 25-23 je napísané. A spravíš stôl zo šitínového dreva, 2 lakte bude dlhý, lakeť široký a 1,5 lakťa vysoký. Pozrite sa, presné inštrukcie dostáva ďalší človek, ako treba pracovať s drevom. Čiže ak niekto učí niekoho pracovať s drevom, pravdepodobne v tej dobe nič iné neexistovalo ako tesár. Viete, len tesár môže naučiť svojho učeníka k tesárskému remeslu. A v 2. Mojžišovej 31. kapitole, keď budeme čítať od 1. verša po 5. A JHVH hovoril Móšemu a riekol, vid, menom som povolal Becaléla, syna Úriho, syna Húrovho, z pokolenia Júdovho. A naplnil som ho duchom Božím, múdrosťou, rozumnosťou a umením, a to vo všelijakom diele. Aby bol schopný vymyslieť dôvtipné veci a pracovať v zlate, v striebre a v medi. A rezať kameň na osádzanie, ako i rezať drevo, pracovať v každom diele. Tak pozrite sa, keby niekto chcel robiť také zástavy, ako my tu máme, tak čo si myslíte, kto by bol najlepší, aby ťa požehnal? Aby na teba dýchol svojho ducha? No logicky osoba, ktorá to vyrobila. Viete, ak niekto dýchne na niekoho svojho ducha a on potom vie pracovať, a tam je napísané zlato a všeličo iné, ale mňa teraz hlavne zaujíma to drevo. Ak niekto dýchne na teba a ty vieš pracovať s drevom, ako keby tesár na teba dýchol. A teraz pozrite sa. Ak je pravdou, že Spasiteľ sa narodil do rodiny tesára, čiže jeho pozemský otec je tesár. A jeho nebeský otec tiež nie je ďaleko od tesárčiny. Všimnite si, z takého dreva spravíš toto. Z takého dreva spravíš toto. Inštrukcie dáva ako tesár a ukazuje presné rozmery, presný postup, ako to spravíš, čím to spojíš, čím to zalepíš, čo všetko urobíš. A potom v 1. Petra 2.24 je napísané, ktorý sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo, aby sme odumreli hriechom a žili v spravodlivosti, ktorého synavicami ste uzdravení. Viete, kto vymyslel to drevo, ktoré potom niesol na svojom chrbte v podobe kríža na Golgotu? Kto určil váhu a hustotu a kvalitu toho dreva?
ten tesár od začiatku. Ten, ktorý na začiatku pracoval s drevom, ten na záver vyniesol svoje drevo na svojom živote na Golgotu. A teraz pozrite sa. Najprv je tu drevo, ktoré dostal Noé, aby zachránil život, aby zachránil ľudstvo. Viete, tam boli zachránení tí 8 a plus všelijaké zvieratá. A potom Mož dostáva inštrukciu na stavbu archy, aby sa zachovalo duchovno, aby zachránil duchovný život. Čiže archa zachraňuje fyzický život, archa zmluvy zachraňuje duchovný život a kríž Mesiášov zachráni aj telo, aj dušu. Čiže kríž Mesiášov zachráni nás všetkých. Čiže ako keby sme videli, že syn tesára, toho pozemského otca, je aj syn tesára, toho duchovného otca. Čiže tesára tu môžeme vidieť ako keby od počiatku. A v Matúšovi 2. kapitole budeme čítať 1. verš a potom 11. A keď sa narodil Jehošua v judskom Betleheme za dní kráľa Herodesa, tu hľa mudrci od východu slnca prišli do Jeruzalema. A keď vošli do domu, našli dieťatko s Miriam, jeho matkou, a padnúc kláňali sa mu a otvoriac svoje poklady, obetovali mu dary, zlato, kladivo a miru. Viete, keď prišli títo mudrci a priniesli, viete, ja už som bol niekoľkokrát za život pozrieť malé dieťa, keď sa narodilo. A ja sa síce o tie veci až tak nezaujímam, ale pamätám si, že manželka vždy si kúpila niečo na oblečenie a nejakú hračku. Nikdy som ešte neprišiel žiadnemu dieťaťu, aby som mu dal zlato, kladivo a miru. Ale múdre je, keď malé dieťa dostane nejakú hrkalku, prípadne nejakú flaštičku na mlieko, alebo ja neviem už čo, ale toto je úplne niečo iného. Tieto dary, viete, zlato je pre kráľa, kladivo je pre pána a mirha pre obetovaného človeka. Čiže tu vidíme tú obrovskú múdrosť v tých múdrcoch, že vlastne tam je napísané, že múdrci. Ale to, čo je podľa Svätého písma múdre v tých ľuďoch, nie sú ich školy. A ja teraz pozor, nehovorím proti žiadnej škole. Všetko, čo sa učíme, je v poriadku. Ale to, čo z týchto múdrych ľudí urobilo múdrymi, bolo to, že vedeli, kedy sa majú zmobilizovať, kedy majú vyraziť na cestu a čo majú zobrať ako dar. Čiže to, čo je vždycky z Božieho pohľadu to múdre, to je to, čo vykonávame smerom k nemu. Čiže my niekto povieme, že ale ja som inžinier, ja som doktor, ja som magister, viete, to je všetko v poriadku, ale tá múdrosť, o ktorej hovorí písmo, je múdrosť, ktorá sa preukazuje naproti pánovi. A 1. Mojžišovej 8. kapitole 22. verš hovorí: Odteraz, dokiaľ bude trvať zem po všetky jej dni, sejba a žatva, studeno a teplo, leto a zima, deň a noc neprestanú. Pozrite sa, tu vidíme sejbu a žatvu. Teraz si predstavme, že prišli títo mudrci, za chvíľu sa potom k tomu v tej druhej časti ešte dostaneme, prišli a priniesli svoje dary. Myslím, že to sú veľmi, veľmi cenné dary. Viete, veľkolepé veci sa z toho dali urobiť, ale to, čo je tu dôležité, je, že tí múdrci nielenže prišli, aby obetovali nejaké dary, ale oni prišli a zasiali nejaké semeno. To zlato, dajme tomu,
mohlo pomôcť preto, aby mohli ujsť do Egypta, aby mali cestovné náklady, ja neviem čo, na ten život, kým tam boli. Čiže všetko malo svoj dôvod, všetko malo svoj význam. Mirham potreboval k tomu, že tento človek bol obetovaný, čiže on sa stal ako obeť. Čiže toto všetko zapadá do toho celého. Ale dôležité je, že oni urobili kus cesty, obetovali drahé veci, ale jedného dňa zožali. Viete, čo zožali za toto? Čo zasiali? Zožali obeť na dreve kríža. Čiže pamätajme, ak niekto zaseje do Božieho, z Božieho bude žať. Čiže oni zasiali do Božieho a potom na Golgote sa stalo, čo sa stalo a myslím si, že Pán vylial svoju krv a teda ako keby priniesol späť ten dar aj s úrokom. Lebo si myslím, že nikto nezasial tak veľa a nikto nedal tak veľkú vec, aby mohol zožať tak obrovskú, viete, ten tesár prijal dary, ale premenili ich na mnohonásobne hodnotnejšie dary. Viete, veľký dar bol postaviť archu, aj druhú archu, všetko sú to veľké veci. Ale vyniesť na svojom živote, na Golgotu, kríž dreva, myslím si, že to je najväčšie dielo, aké kedy kto mohol urobiť na tvári zeme. Čiže to, čo urobili títo múdrci, bola veľká vec. Ale to, čo zožali, bolo mnohonásobne väčšia vec, než to, čo zasiali. Ďakujem za vašu pozornosť. Nech vás žehná a chráni meno Pánové.